Ešte raz vítajte. Som rád, že sme spolu a budeme pokračovať v niečom, čo sme začali minulú nedeľu. A začali sme sériu kázni a nazval som to Konečne slobodný. A je to také zvláštne modliť sa za mier, niekde za pokoj a hovoriť o tom, že konečne slobodný. Niekto by si mohol to vzťahnuť naozaj na nejakú na fyzické okolnosti, povedať si, že je krásne žiť v slobodnej krajine. Je? Zdá sa, že nie. Je to krásne, ale chceme hovoriť o slobode, ktorú vieme zažívať vnútorne, o duchovnom význame slobody, slobody, ktorú keď čítame Bibliu, tak čítame o tom, že ju máme v Kristovi Ježišovi. A prechádzame spolu cez jednu biblickú knihu, a to je list Galackým, alebo niektoré preklady Biblie ho nazývajú list Galaťanom, každopádne je to isté. Je to list, ktorý napísal Pavol Apoštol. Minulú nedelu sme spravili taký úvod do problematiky tohto celého, a prečo to Pavol vôbec písal. A chcem vás povzbudiť, ak ste tu neboli, vypočujte si kázanie na našom webe, na všetkých možných platformách. Keď radi pozeráte na YouTube, tam ju nájdete. Takže dnes chcem na to nadviazať a pokračovať ďalej. Minule sme dočítali prvú kapitolu a zakončili sme ju tým, že sme si ukázali, ako z Pavla Apoštola, predtým sa volal Saul, ktorý horlivo, úplne že s nadšením prenasledoval cirkev. Potom, ako bol Ježiš vzkriesený, začala sa formovať cirkev, ľudia počúvali evanjelium a uverili v Ježiša Krista, že on je ten Mesiáš, on je ten spasiteľ, na ktorého sme čakali. A začínajú sa diať veľké veci. A z Pavla, z prenasledovateľa cirkvi, ktorý chodil a snažil sa potlačiť toto hnutie, sa stáva obhajca evanjelia. Keď sa stretne radikálne s Ježišom Kristom na ceste do Damasku, kedy ide tam v Damasku pozatvárať ľudí, ktorí utiekli z Jeruzalema zo strachu pred prenasledovaním, tak ide tam, aby zavrel, možno zabil, nevieme presne. Každopádne bolo veľké prenasledovanie prvej cirkvi. My to nedokážeme pochopiť v našom kontexte tu teraz, lebo tu máme pokoj. Tu si môžeš ísť na ulicu a kričať z plného hrdla, Ježiš vás všetkých miluje. Pravdepodobne vás nikto za to nezavrie do väzenia, pretože máte slobodu, môžete si povedať, čo chcete. Je to dobré. Vtedy to tak nebolo, cirkev sa musela schovávať. Každopádne Pavol na tejto ceste do Damasku, zjaví sa mu Ježiš Kristus veľmi dramatickým spôsobom, čo tak skončí, že prestane vidieť na nejaký čas, oslepne. Neskôr za ním prichádza prorok, poslušne, a Pavol znova začína vidieť a uznáva, že jedine Ježiš Kristus je Pán. Takže stáva sa obhajca evanjelia, obhajca viery. A o tom to je ten list Galackým, a k tomu sme späli ku koncu. A dnes to v tom chceme pokračovať druhou kapitolou. Ale aby bolo jasné, niekedy a zvykneme zabúdať na to, že Biblia, tak ako ju dnes máme, tie knihy, neboli písané tak, že boli delené na kapitoly a verše. Je dobre si to niekedy pripomenúť, pretože jednak to, že to bolo rozdelené neskôr na kapitoly a verše, tak to bolo kvôli tomu veľmi z praktických dôvodov, aby sa v tej komplikovanej knihe ľahšie orientovalo. Hej? Lebo predstavte si, že to tam nie je, a máte niečo nájsť. Je to dosť náročné. Takže to bolo rozdelené neskôr. Až v 13. storočí bolo rozdelenie na kapitoly a následne v 16. storočí na ešte drobnejšie na verše. Ale pôvodne, keď aj čítame list Galackým, tak predstavte si to ako vy, keby ste písali svojim priateľom e-mail alebo list. Bolo to jednoliatý text. Hej? Nebola to, že teraz koniec kapitoly, začínam druhú kapitolu, priatelia. Nie, nie. Bol to jednoliatý text. A to je dôležité si to pripomenúť, ako čítame Bibliu, lebo niekedy to delenie vie byť aj na škodu. Lebo nám ujde pointa. My niekedy končíme kapitolu. Dobre, prečítal som si dnešný text. Mám asi dobrý bod u Boha. Hej, urobím si fajočku do to-do listu a všetko je v poriadku.
Ale niekedy pointa, niekedy naozaj myšlienka, dôvod sa preklenie do ďalšej kapitoly a my si potrebujeme vedieť spojiť tieto veci a potrebujeme sa to naučiť týmto spôsobom čítať. Takže k tomu vás len na úvod povzbudzujeme a ja kvôli tomu prečítam pár veršov posledných, viem, že to je trošku malé, ale s Galackým 1. kapitoly. Ak si máte mobil, môžete si to vyhľadať a čítať si to na svojom mobile. Od 15. verša tu Pavol trošku robí taký vhľad, potom ako je nahnevaný na Galackým, o tom sme hovorili minule, tak hovorí trošku taký pohľad na svoj život, že čo robil, keď spoznal Krista. Pavol píše, keď sa však tomu, Bohu, ktorý si ma vybral od lona matky a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som o ňom zvestoval evanjelium medzi pohanmi. Už som sa neradil s telom a krvou, ani som nešiel do Jeruzalema k apoštolom, čo boli nimi skôr ako ja, ale som odišiel do Arábie a opäť som sa vrátil do Damasku. Potom po 3 rokoch som odišiel do Jeruzalema, aby som spoznal Kéfasa, to je Peter, a zostal som u neho 15 dní. Iného z apoštolov som nevidel, iba Jakuba, pánovho brata. A Boh mi je svedkom, že neklamem, čo vám píšem. Potom som šiel do krajov Sýrie a Cilície, ale Kristove cirkvi v Júdsku ma osobne nepoznali. Počuli iba, ten, čo nás kedysi prenasledoval, teraz zvestuje vieru, ktorú predtým nivočil. Toto bola zvesť, ktorá išla o Pavlovi. A oslavovali za mňa Boha. Tu končí 1. kapitola. A my ideme plynule ďalej dnes. A Pavol pokračuje neskôr. Po 14 rokoch som sa s Barnabášom opäť vydal do Jeruzalema a vzal som so sebou aj Týta. Šiel som tam pohnutý zjavením a tým, čo sú v osobitnej vážnosti, som v súkromí predložil evanjelium, ktoré hlásam medzi pohanmi. Či nebežím, alebo či som nebežal nadarmo. No ani môjho spoločníka Týta, hoci bol Grék, nenútili dať sa obrezať, a to práve pre falošných bratov votrelcov, čo sa vlúdili špehovať našu slobodu, ktorú máme v Kristovi Ježišovi, aby nás zotročili. Ani na chvíľu sme im neustúpili a nepodriadili sme sa, aby sa vám zachovala pravda evanjelia. Moja výzva z tohto textu, a ešte kúsok budeme čítať pár veršov ďalej, takže moja výzva znie následovne. Kam si až ochotný zájsť pre dobro evanjelia? Ty osobne, ja osobne. Čo všetko si ochotný urobiť pre dobro evanjelia? Inak prejaví sa evanjelium, tá dobrá správa o tom, že Ježiš Kristus zomieral a na tretí deň vstal z mŕtvych, ktorá vedie k tomu, že máme slobodu v Kristovi, že máme večný život. To je tá dobrá správa, tá podstata evanjelia. To je evanjelium. Premieta sa aj do nášho reálneho života? Hýbe našim životom? Alebo je to len informácia v našej hlave? Alebo sa dostala viac do srdca? Hýbe nami. Núti nás zájsť ďalej. Núti nás reagovať. Ako je to v tvojom živote? Skús si tak spraviť taký sken rýchlo svojho života. Spustí antivírus. Čítame o tom, že Pavol sa kvôli obrane skutočného evanjelia vydáva na cestu do Jeruzalema. Po niekoľkých rokoch medzi tým absolvoval misijnú cestu, ktorej sme hovorili minule, kde hlásal evanjelium v dnešnom Turecku, v časti dnešného Turecka geograficky a vznikajú nové cirkvy. Ale Pavol vidí, že niečo sa deje, že je tu pnutie, že prichádzajú ľudia zo Židov, judaisti, ktorí síce uverili v Krista a boli to Židia a začínajú hlásať to, že to je strašne super, vy, nežidia, že ste prijali Ježiša, ale viete, čo to nestačí? Aby ste boli zachránení, skutočne spasení, musíte sa stať Židmi. To znamená, že sa musíte dať obrezať, všetci muži. A pozor. Tu už to začína dotýkať vážnych vecí. Hej? Toto tvrdili. A nielen to, musíte dodržiavať aj Mojžišov zákon. Pavol hlásal niečo, čo bolo radikálne, čo bolo skutočné evanjelium, ktoré obhajoval, a to, že stačí viera v Ježiša Krista pre tvoju záchranu. Tuto prišli iní ľudia, ktorí do toho prinášali niečo. Bol to taký, dnes by sme povedali, úplný mišung.
Nikto nevedel, čomu teda veriť. A Pavol cíti, že toto tak nemôže byť. On tu vyznáva, že išiel teda po 14 rokoch, po nejakých rokoch do Jeruzalema, aby sa stretol s tými, čo sú v osobitnej vážnosti. To boli tie stĺpy viery, to boli tí apoštoli Peter, Jakub, Ján, ktorých pokladali za stĺpy, ktorí boli predstavitelia tej cirkvi. A chcel sa s nimi stretnúť, aby o tom podebatovali. Povedal, chlapi, tak čo? Ako teda? Bežím nadarmo? Toto je Pavlov motív. Že či to, čo absolvoval doteraz, či to bolo zbytočné alebo nie. Máte niekedy taký pocit v živote, že hovoríte niekomu evanjelium, snažíte sa o niečo a povieš si po rokoch, že to je zbytočné. Nebežal som nadarmo. Nenamáhal som sa nadarmo. A Pavla to trápi. Je ochotný ísť do Jeruzalema. A to nebola exkurzia. Neviem, boli ste niekto v Izraeli, v Jeruzaleme? Zamávajte, kto ste boli. Pár z nás. Keď by ste mohli ísť viacerí, veľmi vám to prajem. Je to veľmi premieňajúci zážitok. Kráčať po miestach s Bibliou a čítať si, že tu stojím a to sa tu dialo. Toto bolo pre mňa úplne, úplne špecifické. Takže toto ale nebola exkurzia pre Pavla. Hej? Išlo o stretnutie s cirkevnými lídrami, vedúcimi. A bolo to aj o konfrontácii. Isto to nebolo nič príjemné. Neviem, či máte radi konfrontáciu. Neradi sme, keď nás niekto konfrontuje. Ešte blbšie je možno konfrontovať niekoho iného. Ale Pavol je odhodlaný pre dobro evanjelia. Jemu to nie je jedno, on to nemá na háku. A však, nejak bude, ja to kašlem. Tak si chodte, tak to celé zrúcajte. Nie, nie. My sa radšej vyhýbame, ale ide tu o skutočne veľa. V stávke bolo veľmi veľa. Išlo o výsledky celého Pavlovho pôsobenia dovtedy. Bolo to ohrozené. Išlo o to, či pohania, nežidia sa musia naozaj stať židmi, ak sú byť spasení, zachránení. Alebo stačí viera Ježiša Krista bez skutkov zákona, ako to hlásal Pavol. Viete čo? Keď som toto čítal, javí sa mi, že cirkev bola celkom polarizovaná. Prvá cirkev, keď Ježiš vstal z mŕtvych, odišiel k Otcovi, Peter káže svoju slávnu kázeň, prvá kázeň, znovu zrodilo sa, prišlo ku Kristovi, uverilo v Krista niekoľko tisíc ľudí. A prvá cirkev pozostávala prevažne zo Židov. Potom sa evanjelium začalo šíriť medzi nežidovské národy aj vďaka Pavlovi a jeho spoločníkom. Takže boli to také dve skupiny. Pavol veril, že prijal pravdu evanjelia, hlásal niečo a táto prvá židovská cirkev verila nejakému mixu. Javí sa to ako polarizácia. Nie? Čo? Ako to vyriešiť? Viete, my nevieme, či táto návšteva, ktorú tu Pavol popisuje, je tá istá, o ktorej píše evanjelista Lukáš v knihe Skutkov, ale je to veľmi pravdepodobné. A ja preto kvôli kontextu, aby som zdôraznil to, o čo sa jedná, skočíme do knihy Skutkov, dobre? Môžeme, lebo to sa s týmto spája. Takže poďme, Skutky 15. Podaktori, čo prišli z Júdska, to som hovoril, učili bratov, ak sa nedáte obrezať podľa Mojžišovho ustanovenia, nemôžete byť spasení. To je aké veľmi silné prehlásenie. Predstavte si, že ja by som tu dnes ráno prišiel a toto isté povedal. Tak, chlapi, blbá správa. Viem, že doteraz sme hovorili o tom, že Kristus stačí. Ale mýlil som sa. Musíte sa dať obrezať. Takže najbližší týždeň všetci šup chirurgovi. To bola vážna vec. Obriezka vtedy bola znamením zmluvy s Bohom. Od čias Abraháma toto bol zákon. Toto bolo, že takto vstupujem do zmluvy s Bohom. A Židia to dodržiavali, takže to bol štandard. Takže tu išlo nielen o fyzickú bolesť, tu išlo aj o duchovnú realitu. Ako to je? A tuto sa píše, a keď medzi nimi a Pavlom a Barnabášom vznikol spor, a viete čo, nemalá hádka, tak sa rozhodli, že Pavol, Barnabáš a niektorí ďalší spomedzi nich pôjdu s touto spornou otázkou
k apoštolom a k starším do Jeruzalema. Takže vidíme polarizáciu, vidíme, že tá idealizovaná prvá cirkev, ku ktorej často vzhliadame, a to nie je zlé, pretože sa tam diali úžasné veci, ale prvá cirkev mala veľa problémov, a jedným z nich bol možno aj tento, vznikol spor a nie že hádka, nemalá hádka. Dobre, takže predstavte si, že to mohol byť celkom hurhaj, dobre? Takže išli, že pôjdu, teda ich teda vyslala cirkev a oni prechádzali cez Feníciu a Samáriu. Rozprávali o obratení pohanov a všetkým bratom spôsobili veľkú radosť. Lekcia z tohto krátkeho textu je, viete čo? Išli, nerozprávali všetkým o hádkach, o sporoch, a rozprávali o tom, čo Boh robí dobré medzi pohanmi. Niečo bolo v nich, čo sa snažili aplikovať, čo evanjelium spôsobilo, že im išlo o jednotu, o upokojenie vášni. Teraz po ceste nebudeme všade roznášať, že čo my riešime teraz. Viete, čo Boh robí úžasné medzi pohanmi? Hovorili svedectva o Božej moci a všetkým spôsobili veľkú radosť. Takže malá lekcia. A keď prišli do Jeruzalema, privítala ich cirkev, apoštolia starší. Vyrozprávali, čo všetko Boh s nimi urobil. A tu niektorí zo skupiny farizejov, ktorí uverili, takže toto boli ľudia, ktorí už uverili v Krista, vstali a hovorili, treba ich obrezať a prikázať im, aby zachovávali Mojžišov zákon. Apoštoli a starší sa teda zišli, aby túto otázku preskúmali. Bola to veľká vec. A keď sa strhla, nie malá, ale že veľká hádka, takže pri skúmaní sa strhla veľká hádka. Ja by som to chcel vidieť. Strašne potom túžim. Násať tú atmosféru, ako to tam vtedy asi vyzeralo. Čo to znamená veľká hádka? Neviem, či ste niekedy videli, odbočím, niekedy mal som také obdobie, že som nejaké sociálne siete išiel do takej línii videí, kedy ľudia zverejňovali hádky z nejakých parlamentov po svete. Hej? Čo všetko sú schopní zákonodarcovia, ako sú schopní hádať, hádzať mikrofóny po sebe, byť sa tam. Možno nejako takto to vyzeralo, neviem. Každopádne veľká hádka. A Peter vstal a povedal im, muži, bratia, vy viete, že od samého začiatku si ma Boh spomedzi vás vyvolil, aby z mojich úst počuli pohania slovo evanjelia a uverili. Áno, bol to Peter, ktorému bolo najprv zjavené to, že evanjelium nie je len pre Židov, ale pre všetkých ľudí bez rozdielu. V skutkoch 10. kapitole, pokiaľ sa nemýlim, je o tom príbeh. Prečítajte si to. Takže Petrovi to bolo zverené, že vydal svedectvo tým, že im daroval Ducha Svätého tak ako nám. A medzi nami, Židmi, a nimi, nežidmi, nerobil vôbec nejaký rozdiel, keď vierou očistil ich srdcia. Prečo teda teraz pokúšate Boha a kladiete na šiju učeníkov jarmo? To si predstavte, to je to jarmo, ktoré mal ten vôľ na sebe. Hej? To Peter vyobrazuje teraz. Takže prečo kladiete na šiju učeníkov jarmo, ktoré nevládali niesť ani naši otcovia a ani my? Ale veríme, že milosťou Pána Ježiša budeme spasení takisto ako oni. A keď Barnabáš a Pavol rozprávali, aké znamenia a divy urobil Boh prostredníctvom nich medzi pohanmi, celé zhromaždenie zmlklo a počúvali. Krásne veci. Kam si ty až ochotný zaj pre dobro evanjelia? Pavol bol ochotný vstúpiť do konfrontácií. Čítame o tom, že to dopadlo dobre. To skvelé. Vrátime sa späť do Galackým a pokračujeme od verše 6. Tí však, ktorých pokladajú za niečo, to sú tí apoštoli, akí boli kedysi, to ma nezaujíma. Boh nikoho. Ja ľúbim tieto Pavlové výrazy. On išiel, niekedy sa zdá, že napísal, jak cítil. Tých, ktorých pokladajú teraz za niečo, apoštoli, akí boli kedysi, to ma nezaujíma, Boh nikoho neuprednostňuje.
Tí teda, ktorých pokladajú za niečo, mi nič ďalšie neuložili. O tom sme teraz čítali. Ba naopak, keď videli, že mi je zverené evanjelium pre neobrezaných, to znamená nežidov, hej, pohanské národy, tak ako Petrovi pre obrezaných, teda židov, veď ten, ktorý dával Petrovi silu na apoštolskú prácu medzi obrezanými, dával silu aj mne medzi pohanmi. A keď spoznali milosť, ktorú som dostal, Jakub, Kéfas, alebo Peter a Ján, pokladaní za slopy, toto boli tí, ktorí pokladali za niečo, Jakub, Peter, Jakub a Ján, podali mne a Barnabášovi pravicu, podali sme si ruky, na dôkaz spoločenstva, že my pôjdeme k pohanom a oni k obrezaným, teda k židom. Len aby sme pamätali na chudobných. A to som sa aj usiloval robiť. Pavlovo odhodlanie prináša zásadný výsledok. Prenosledovateľ cirkvi je ochotný zajsť až takto ďaleko pre dobro evanjelia. Kam som ochotný zajsť ja? Ako sa evanjelium transformuje do reálneho môjho života každodenného? Pavol a jeho nasadenie je príkladné pre každého z nás. Na margo polarizácie spoločnosti, ako som hovoril, a takisto cirkvi, tento príbeh ukazuje niečo vzácne a verš 9, to je ten verš, keď hovorí, keď spoznali milosť, ktorú som dostal, Jakub, Peter a Ján pokladali za stĺpy, podali mne a Barnabášovi pravicu na dôkaz spoločenstva. Je krásne a príkladné vidieť, ako prvá cirkev so všetkými výzvami, otázkami, spormi, hádkami, nedorozumeniami, pnutiami dokázala nájsť jednotu pre dobro evanjelia. Možno sa tam rozchádzali s tým, že ešte si nie sme istí. Budeme to možno skúmať. Neviem, že či tá porada veľká v Jeruzaleme spôsobila úplnú čistotu, že už nikdy viac nebudeme hlásať to, že musia dodržiavať Mojžišov. Nevieme. Možno tam boli stále pochybnosti. Ale viete, čo dokázali urobiť? Dokázali urovnať spory. Dokázali si podať ruky a povedať, že dobro evanjelia, dôkaz spoločenstva, že sme v jednote. My pôjdeme k pohanom, tak ako nás Boh volá. Vy hlásajte evanjelium ďalej medzi Židmi. Úžasné. Ako veľmi to potrebujeme aj dnes. Dnes je spoločnosť nie menej polarizovaná, trúfam si povedať, že možno ešte viac. Týka sa to rovnako aj cirkvi. Ako sa vieme rozsekať na niektorých veciach a zabudáme na dobro evanjelia. Pre nejaký verš sa vedia rozdeliť cirkevné spoločenstva a vzniknúť úplne iné hnutia. A medzi ľuďmi to často pôsobí zmetok. Buďme k sebe úprimní. Keď niekedy sa rozprávam, a teraz ako tu už bývame v Pezinku, častejšie, ako sme tu v komunite a sa spoznávame s ľuďmi, tak sa ľudia pýtajú, že čo robím. Tak keď poviem, čo robím, tak príde také prekvapenie, také, že ja to považujem vždy za dobré znamenie, že na to sa dá nadviazať. Evanjelium sa nejakým takýmto spôsobom transformuje v mojom živote, prejavuje. A keď sa im snažím vysvetliť teda, že čo sme zač, tak je to veľmi ťažké pre ľudí pochopiť, že však čo? A to áno, to je len odzrkadlením toho, že toľko rôznych prúdov, toľko rôznych cirkevných hnutí a denominácií. A v ľuďoch to nespôsobuje moc nejaké nadšenie alebo skôr zmetok, skôr chaos. A to je teraz prst na nás, že čo sme ochotní urobiť pre dobro evanjelia. A teraz aj nehovorím, že sa máme bratričkovať s každým a prehliadnúť niektoré zásadné veci. O to nejde. Nie. Potrebujeme sa držať pevne pravdy evanjelia, ale nevždy nám to ide. Takže lekcia aj z tohto textu, vás chcem v tom povzbudiť. Buďme tí, ktorí vedia tvoriť pokoj. Ktorí vedia porozumieť jedný druhému. A nie len tak, ale pre dobro evanjelia. To je ten dôvod. Evanjelium potrebuje znieť ďalej
naprieč denomináciami, naprieč vierovýznaniami, naprieč storočiami, pre dobro evanjelia. Čo môžem urobiť ja, čo môžeš urobiť ty vo svojom postoji, vo svojom živote iné od dnes? Pre dobro evanjelia, moja výzva. Vidíme Pavla, ktorý je ochotný ísť do konfrontácie. Viete, ale jedna vec je láska, porozumenie, pochopenie, jednota. Druhá vec je byť pre dobro evanjelia odvážny a povedať pravdu v láske. Že? To vie byť veľmi ťažké. Do toho sa niekedy nepustíme. Niekedy to, sa do toho pustíme a urobíme to zlým spôsobom. Urobíme to spôsobom, ktorý nie je... Nekomunikujeme dobre. Komunikujeme tak, že to je viac výhrada, že sme útoční, že sa nestažíme vypočuť, porozumieť ten druhý pohľad. A v tom je to výzva. Ako čítame ďalej, ďalšie tri verše, tak čítame o jednej závažnej veci. Že dohodnú sa všetko a potom neskôr sa vrátia domov a Pavol píše, no keď prišiel Kéfas, teda Peter, do Antiochie, tam bol Antiochia, to bolo v dnešnej Sýrii, tam bol obrovský cirkevný zbor, pozostával prevažne z pohanov a bolo to také misijné centrum, z ktorého vychádzal Pavol a bol to taký príklad aj pre, a dodnes slúži ako príklad pre dnešnú cirkev, ako Boh pôsobil vtedy. Takže tam sa Pavol zdržiaval, to bol, zdá sa, že jeho také východisko, keď vychádzal na misijné cesty. Takže keď tam prišiel Peter, evidentne ich chcel navštíviť, postavil som sa z očí v oči proti nemu. No tak, akože, viete si toto predstaviť? Pavol a Peter v konflikte. Lebo si zaslúžil pokarhanie. No wow. Ako, kým totiž neprišli niektorí od Jakuba, teda z Jeruzalema, Židia, ktorí uverili v Krista, Peter jedával spolu s pohanmi. O, tu bravčové, tu šunečka, tu slaninka, všetko v poriadku, nič, sedíme spolu pri jednom stole, sme všetci v Kristovi slobodní, nerobíme rozdielu, hej? Prekladám vám to, ako to mohlo vyzerať. Ale keď prišli, odťahoval sa a oddeloval sa, lebo sa bál stúpencov obriezky. Teda tých, ktorí stále verili, že sa treba dať obrezať, treba dodržiavať Mojžišov zákon. A s ním sa pretvarovali aj ostatní Židia, takže aj Barnabáša zachvátilo ich pokrytectvo. Keď som teda videl, že nejdu priamo za pravdou evanjelia, povedal som Kefasovi Petrovi pred všetkým. Vidíte to? Ak ty, hoci si Žid, žiješ pohansky, nie židovsky, prečo nútiš pohanov žiť ako Židia? Wow. Pred všetkými to nebolo, že Peter, počuj, poď sem. Chcem ti niečo povedať. Vieš čo, to je dosť blbé. Tebe to nevadí. Pavol pred všetkými verejne konfrontuje Petra. Robí to ne preto, že niekedy, niekedy je správne, je dobré najprv ísť medzi štyrmi očami si niečo vyjasniť, to je v poriadku, ale tu išlo o niečo viac. Tu, prečo to Pavol urobil verejne, je, pretože tu išlo o dobro evanjelia, o to, čo stále riešili nejakú dobu dokola, prečo išiel do Jeruzalema, prečo mali spor, prečo sa urovnali a Peter prišiel a všetko sa javilo dobre a zrazu sa ukázalo vnútri v srdci, že nie je to tak, že sa potreba pretvarovať, hrať sa na niečo, čo nie sme, nie som si istý, len aby dobre bolo, len aby o mne náhodou niekto niečo nehovoril. Preto Pavol sa rozhodne robiť to verejne. Nech nám to neslúži ako model vždy, ale tu na to bolo veľmi dôležité, pretože išlo o to, že nešli priamo za pravdou evanjelia. Táto pasáž nám ukazuje, koľko odvahy v skutočnosti treba niekedy v situáciách každodenného života,
ak chceme skutočne žiť evanjelium, ak evanjelium je niečo, čo premenilo naše životy a za čo stojí zápasiť. Niekedy to stojí veľa. Bez ohľadu na to, čo si o nás ľudia myslia a pomyslia. Pavol jednal odvážne, aj keď sa jednalo o jeden zo stĺpov viery, o samotného apoštola Petra. Viete, pre dobro evanjelia, moja posledná výzva dnes, sa potrebujeme naučiť byť odvážny. Bez odvahy to nejde. Evanjelium mohlo premeniť tvoj život, počul si ho? Uveril si v Ježiša Krista, vyznal si mu svoje hriechy, vieš, že tvoje hriechy sú odpustené, že máš večný život v ňom, snažíš sa toho držať, ale možno tam to skončilo a nejde to ďalej. Neprejaví sa to viac na tvojom živote, možno niekde. Moja otázka, výzva je na základe tohto textu, aj sme inšpirovaní Pavlom apoštolom a jeho misiou. Kam až si ochotný zájsť pre dobro evanjelia? A prečítam na záver text s Rimanom, skočíme do druhého listu, v ktorom to Pavol tak krásne vyznáva, čo bolo tou motiváciou preňho žiť takto odvážny život. To je samotné evanjelium. Rímanom 1, 16, 17 Pavol píše do Ríma, že vedia, ja sa nehanbím za evanjelium. Ja sa nehanbím za evanjelium. Lebo ono je Božou mocou. Evanjelium je Božou mocou na spásu pre každého veriaceho. Najprv Žida, potom Gréka. Takže pre všetkých. Každého, kto sa rozhodne uveriť. Pretože v ňom, v evanjeliu, sa zjavuje Božia spravodlivosť z viery pre vieru, ako je napísané, spravodlivý z viery bude žiť. Toto je Pavlova celoživotná motivácia, odkedy stretol Krista. Bol hnaný evanjeliom zľava doprava, len aby všetci počuli o Kristovi. Bol ochotný zajsť ďaleko, bol ochotný konfrontovať, bol ochotný zmierovať. Prejavilo sa to na jeho živote. Ako sme na to my dnes, cirkev? Ľudia, pozývam vás. Pozývam vás späť k skutočnému, k pravému evanjeliu, tak ako sme o tom čítali v Galackým, prvú kapitolu aj väčšinu druhej. Na budúcu nedeľu budeme pokračovať, zakončíme druhú kapitolu a bude to viac trošku hlbšie teologicky, kedy Pavol začína rozoberať podstatu evanjelia a podstatu našej slobody v Kristovi. A začína sa pozerať aj späť postupne do starej zmluvy. A tak bude to veľmi zaujímavé. Rozhodne to nechcete zmeškať. Robím reklamu. Teraz to bolo aj také faktografické, také cestovateľské dosť. Ale išlo o podstatu. Pavol je hnaný evanjelium. Prosím, toto si zapíšme do srdca a toto vám všetkým žehnám. Buď hnaný evanjelium. Skúmaj evanjelium. Skúmaj to vo svojom živote. Čomu veríš? Čo to znamená evanjelium? Lebo ja verím, že to je tá najpodstatnejšia správa, ktorú máme, ktorú potrebujeme dnes ďalej. Amen. Amen, dovolte, aby som sa modlil za nás na záver. Ach, Pane, ďakujeme ti. Ďakujeme za Bibliu, za tú správu o tom, ako sa evanjelium šírilo, o správu o tvojej milosti, o tvojej dobrote, o to, že sa máme čoho chytiť fyzicky, že máme niečo, čo nám ukazuje na tvoju dobrotu a na tvoj zámer s nami. Ďakujeme ti za inšpiráciu aj z Pavlovho života. Ďakujeme, že to máme zaznamenané, že môže evanjelium aj dodnes znieť, Pane. A ti ďakujem, že tu v Pezinku ho môžeme hlásať nedelu čo nedelu. A ja sa modlím za každého z nás, aby realita toho, čo Pavol vyznával, že sa nehanbí za evanjelium, aby nás to preniklo dnes. Prosím ťa o tých, ktorí možno zápasia s hanblivosťou, aby si nás povzbudil, Pane. Aby si nám dal taký impuls silný dovnútra a nášho srdca, že vieme, rozumieme evanjelium, že vieme, že sa nemáme za čo hanbiť, Pane. Odpusť nám, ak náš nedostatok našej odvahy uväznil evanjelium len v našich osobných životoch, Pane. Daj nám silu, daj nám odvahu, Pane. Modlím sa ja sám za seba o viac odvahy. By sme vedeli zájsť pre dobro evanjelia ďalej ako doteraz. Tešíme sa na to.
čo aj cez nás a cez naše odvážne skutky bude tvoje evanjelium, evanjelium od tebe, o tom, čo si urobil ty, Ježiš, pôsobiť v životoch ľudí. Nech sa stane v mene Ježiš. Amen.